V tomto a následujúcom videu od vás chceme, aby ste sa sami zamysleli nad tým, či následujúce situácie potrebujú present simple alebo present continuous. V tejto prvej si treba všimnúť najmä sloveso mean. Správna odpoveď. What does this word mean? I have no idea. Pýtame sa otázku, čo znamená toto slovo. Odpoveď neviem. Slovo flabbergasted je možno ťažšie anglické slovičko a ak sa s ním stretnem v texte, neviem čo znamená. Práve preto sa spýtam, čo to slovo znamená. Keďže sloveso znamenať je v podstate stavové, lebo to slovo nevykonáva žiadnu činnosť, ale jeho význam je vždy rovnaký, práve preto nesmiem použiť Present Continuous a otázka musí byť v Present Simple. Odpoveď: I have no idea. Homework, pozrite si to slovo v slovníku. Druhá situácia: tu si treba všimnúť Until she finds a flat she likes. Toto je veľmi dôležité. Správna odpoveď. Rebecca is living with her friends until she finds a flat she likes. Teda Rebeka býva u svojich priateľov, až pokým si nenájde nejaký byt, ktorý sa jej páči. Doplnili sme present continuous práve preto, lebo until she finds a flat she likes, teda pokiaľ si nájde nejaký byt, ktorý sa jej bude páčiť, je iba dočasný stav, je to dočasné trvanie, potom už nebude bývať s nimi a keďže iba doteraz s nimi býva nejak krátko dobo, použili sme present continuous. Samozrejme, treba si dať pozor, sloveso live, ak je použité v priebehovom čase. Čase, tak odpadáva koncovka E. V následujúcej situácii si treba všimnúť príslovku ON SATURDAYS. Správna odpoveď. Nobody gets up early in the morning on Saturdays just for fun. Nikto nevstáva ráno, skoro ráno, v sobotu len tak zo srandy. Väčšinou ľudia spia a práve preto, že táto informácia je všeobecná, on Saturdays v sobotu, teda každú sobotu aj sa to opakuje a táto informácia vyjadruje všeobecnú, nejakú všeobecnú pointu, je tu nobody v zmysle nikto, Použili sme gets up v present simple. Samozrejme, ako už bolo viackrát spomínané, nobody, somebody, someone, anybody a podobne, vždy jednotné číslo a teda musíme tam dať koncovku s. So. V našom prípade gets up. Posledná situácia. Treba si všimnúť, že ide o dialog. Správna odpoveď. Can you drive? Niekto sa pýta. Odpoveď. Hmm, I'm learning. Teda vieš šoferovať? Učím sa. Šoferovať sa učím možno mesiac, dva, tri, podľa toho, ako dlho trvá ten kurz, alebo ak sa niekto učí podľa toho, kto ťa učí. Ale nie je to stav, ktorý by trval väčšie, alebo ktorý by sa na veky opakoval. Vzhľadom k tomu, že táto aktivita prebieha dočasne, je tam použitý present continuous. Ďalej rozvíja myšlienku, my mother is teaching me, teda šoferovať ma učí moja mama. Znova, je to iba rozvítie toho istého, Učím sa šoferovať v týchto dňoch niekedy teraz a moja mama ma niekedy teraz učí. Nie je to niečo, čo by trvalo úplne na veky, práve preto sme tam použili present continuous.